Tak ahojte priatelia, v tomto videu sa vyjadrím o téme Borisa Kolára, o jeho aktuálnej politickej kauze. Tak toto je nejak mimochodom veľmi, veľmi zaujímavý fenomén, čo sa teraz deje. Predovšetkým ja som Borisa Kolára na svojom YouTube kanáli teda kritizoval za viacero vecí. Je to človek, ktorý určite urobil aj mnoho pozitívneho, takisto za tie negatívne veci som ho kritizoval. Nie je to úplne celkom tak, ako niektorí nemenovaní novinári sa snažia ho len v tom negatívnom svetle vykresliť. Nie je to úplne čierno-bielý človek. Avšak, čo ma na tejto kauze asi úplne najviac ako prekvapil, bol teda policajný prezident Štefan Hamran a jeho neuveriteľne škandalózne vyjadrenia k tejto afére. Ale ešte predtým, ako sa k nemu vyjadrím, tak sa vyjadrím aj k novinárom. Aj novinári sú mimoriadne škandalózni v tom zmysle, že na jednej strane sa tvária, že my tu chceme demokratickú vládu. A napriek tomu teda aj samotní novinári sa veľmi aktívne zúčastňujú už teda v politickej kampane, čo teda nie je úplne objektívne a nie je úplne seriózne, že ako novinári sa neprimeraným spôsobom vyjadrujú v neprospech Borisa Kolára, čo a mnohí novinári netreba všetkých hádzať do jedného vreca, ale nemala čas určite áno. Takže na jednej strane sa tvárime, že ako potrebujeme mať nejakú demokratickú vládu na strane druhej, pokiaľ Smerodina kvôli tejto afére skončí v parlamente nejako tesne pod nejakými 5% a nebude sa dať zostaviť nejaká demokratická vláda, tak potom nech sa novinári láskavo sťažujú sami na seba a nech sa nevyhovárajú na kohokoľvek iného. Ako médiá neuveriteľne špinavú robotu robia a je to aj karmicky zaťažujúce, aj to mimoriadne aj neempatické, čo novinári vystrajú a vyvádzajú, pretože naozaj ako prihrievať si, akože vysmievať sa z takejto aféry a prihrievať si na tom polievočku a škoda, radosť a taká, je to mimoriadne aj karmicky zaťažujúce, akože aj takéto veci robiť. Akože doslova mať radosť z biedy alebo z núze niekoho iného je mimoriadne karmicky zaťažujúce a navyše teda nevieme, ako to bolo, ale skôr tá verzia Borisa Kolára vychádza ako podstatne viacej dôveryhodná ako tej jeho bývalej partnerky. A tiež je veľmi zaujímavé to, ako aj viacerí novinári vytrhávajú z kontextu aj vyjadrenia samotného Borisa Kolára, že vôbec tam nejde o nejakú objektivitu, o nejakú pravdu, len také celkom šikovno vytrhnuté z kontextu z tej jeho tlačovky, že sa teda priznal, že partnerku nejako zbil. To je síce ako veľmi zaujímavé tvrdenie, avšak je dosť vytrhnuté z kontextu, pokiaľ sa len toto povie a nepovie sa, čo všetko hovoril na tej tlačovke a za akých okolností sa to dialo a podobne. Takže kto samozrejme ešte nevidel, tak nech si pozrie aj tú tlačovku naozaj celú. No ale aby som sa dostal ešte k veci, k teda neuveriteľne teda dneska teda vyšiel rozhovor Bráňa Závodského so Štefanom Hamranom a to bolo naozaj mimoriadne kontroverzné. Neviem, či ten aj samotný Bráňo Závodský, či sa úplne, buď sú len dve možnosti, buď sa ten človek úplne zbláznil psychicky. A buď to je jedna vec, alebo druhá možnosť je, že ten človek je za niečo platený, pretože toto je už naozaj, že by sa až takto agresívne ako doslova podielal na nejakej ako predvolebnej kampani. Novinár musí byť naozaj nezávislý a nestranný človek a nemôže až do takýchto extrémov vyhrotených ísť až takto naozaj vyložené až nechutne, až doslova nechutne vytrhávať z kontextu, ako sa vyjadril ten Boris Kolár. Mnoho ľudí si aj nemuselo pozrieť tú celú tlačovku toho Borisa Kolára a nevedel, čo tam on hovorí a teraz len z toho denníka, len z toho Rádia Express, pokiaľ si ten človek vlastne zoberie informácie, tak je to absolútne škandalózne takto doslova vytrhnúť veľmi zlomyselne vytrhnúť z kontextu vyjadrenie nejakého politika. No a ďalšie veľké nebezpečenstvo je to, čo novinári vystrajujú, je to, že naozaj potom nebudeme mať nejakým slušných ľudí v politike, pokiaľ naozaj každého ako tak poctivého politika budú na neho len nejaké škandály hľadať. Že naozaj je to potom, naprosto si teraz neviem predstaviť, že nejaký slušný človek teraz pôjde do politiky. Čiže nechcem povedať, že Boris Kolár je nejaký slušný človek, ale nie je to čierno-bielý človek, je to aj človek, ktorý veľké množstvo pozitívnej roboty urobil, nerobil všetko len zlé.
A takýmto spôsobom naozaj už len do politiky budú mať motiváciu ísť len nejakí ľudia, ktorí fakt len kradnúť tam chcú a nič dobre robiť. Pokiaľ takto naozaj zostreľovať politikov budú a doslova sa akože vyžívať v tom ako média, tak toto je mimoriadne nebezpečná vec. Toto je mimoriadne nebezpečný precedens, ktorý média vytvárajú, že fakt ako asi slušných politikov asi odteraz už nebudeme mať v politike. Jednoducho asi nikto slušný nebude chcieť ísť do politiky teraz, lebo dochádza až takémuto neprimeranému linčovaniu až to, ako zo strany médií, čo už nepovažujem za seriózne a ani spravodlivé. No, ďalšia vec je teda to vyjadrenie toho Štefana Hamrana, tak to bolo absolútne šokujúce. Ja som ako normálne ako spadol skoro zo stoličky, akým spôsobom sa takto vyjadroval ten Štefan Hamran. Nikdy sa takto on nevyjadroval takýmto spôsobom, že by až takto že by až takto zasahoval do samotného vyšetrovania. On tam úplne na rovinu povedal, že ja som to preradil, že pôvodne to malo byť akože bežná polícia, to mala vyšetrovať, ale ja som do toho zasiahol a bude to vyšetrovať NAKA, Národná kriminálna agentúra, čo je absolútne jasný zásah do vyšetrovania. To nikdy sa takto nevyjadroval, že by až takto sa vám je ako vážnym spôsobom podielal na kampani. Proste až vždy, keď sa ako v médiách vyjadroval ten Štefan Hamran o téme vyšetrovania nejakých kauz politicky exponovaných, tak nikdy takto sa nevyjadroval, že by on priamo do toho vyšetrovania ako takého zasahoval. Vždy hovoril, že teda dáva naozaj otvorene slobodu tým policajtom. Tuto sa už nedá o tom hovoriť, tuto už naozaj veľmi vážne až nejako aktívne, až rádio aktívne sa angažuje v tom vyšetrovaní. On sa úplne ani už netváril, ten Štefan Hamran, v tom rozhovore si to môžete všetko pozrieť, ale ja som bol z toho absolútne, som skoro sa zosýpal do stoličky, keď som to pozeral, pretože toto už nevyzeralo byť ako vyjadrenie nejakého policajta, ale skôr ako nejakého konkurenčného politika, ktorý sa snaží toho druhého politického oponenta naozaj zlikvidovať skôr takýmto spôsobom, čo sa mi nezdá naozaj férové. Takže veľa takých veľmi, veľmi zvláštnych vyjadrení tam ten Štefan Hamran mal. Tiež absolútne hovoril, že toto bude moja priorita, proste vás médiá informovať o tom, že akože úplne ani sa nejako nesnažil netváril na nejakého nezávislého vyšetrovateľa. Sám vlastne ten Štefan Hamran tam povedal, že ja z toho chcem urobiť nejakú veľkú mediálnu aféru. Ani sa netváril, že proste na nejakú profesionalitu, na nejakú nezávislosť väčšinou tí policajti sa tak ako väčšinou policajný prezident hovorí, že je taký striedmy na informácie, že nechcem o týchto veciach informovať, aby sa čo najviac nezávislo vyšetrilo. Tuto sa Štefan Hamran presne opačne vyjadril, že ja vás budem veľmi podrobne informovať o všetkom, o tejto kauze, takže v podstate sa nepriamo priznal sám, že jednoducho nie je slobodný a jednoducho robí pre niekoho nejakú doslova politickú kampaň ten Štefan Hamran, čo je mimoriadne zaujímavé, mimoriadne zvláštne. Samozrejme, Robert Fico. Na Roberta Fico mám veľmi negatívny názor a určite na tých tlačovkách si 95% vecí klame, ale v tých 5%, čo mal pravdu, je podľa mňa to, že aj za Štefanom Hamranom stojí oligarcha Oskar Világi. Je to asi pravda. Toto je jedna z mála takých informácií, ktoré mi dávajú velikánsku logiku a naozaj už len keď si zoberiete, že Štefan Hamran aj Oskar Világi sú aj geograficky nejako veľmi blízko tam voľadie z juhu Slovenska, z okolia Komárna pochádzajú, to sú verejne dostupné informácie. Obidvaja páni majú tuto voľadie približne trvalý pobyt v týchto oblastiach, niekde oligarcha Oskar Világi. Ale asi je to naozaj pravda, že skutočne asi na obrovský vplyv, alebo de facto naozaj je asi pravda, že pre Oskara Világiho ako nejakého oligarchu pracuje ten Štefan Hamran. Naozaj mi to tak príde, aspoň to je môj súkromný akože názor. Berte to ako môj súkromný názor. Podľa mňa naozaj všetky indície vedú k tomu, ako by naozaj tento policajný prezident to doslova do písmena slúžil nejakému Oskarovi Világimu. Fakt to tak vyzerá, keby si ten človek sa netváril na nejakú profesionalitu, na nejakú nezávislosť. To akože bolo až moc škandalózne to vyjadrenie. Nebudem tu ako rozoberať každú jednu vetu, to by bolo, čo tam on vlastne spomínal, to by už bolo moc dlhé to video, ale ja som bol akože úplne šokovaný
že takýmto spôsobom to sa ešte nikdy v histórii nestalo, že by až takto extrémne k nejakej politicky exponovanej kauze by sa až takto vyhranene nejakým spôsobom vyjadroval samotný policajný prezident, že by až takto proaktívne sa zapájal do nejakých predvolebných kampaní policajný prezident v rámci súvislosti s nejakým politickým oponentom alebo niečo takéto. To sa nám ešte v histórii nikdy nestalo. To je niečo absolútne škandalózne. Takže ako toto ma absolútne šokovalo. Toto ma absolútne šokovalo. Tiež ma šokovalo aj to samotného veľmi agresívny spôsob komunikácie toho Braňa Závodského, samotného teda moderátora. Ja som bol úplne šokovaný, že až takto agresívne môže prekrúcať tie informácie, vytrhať z kontextu toho, čo tam ten Boris Kolár hovoril na tej tlačovke. Takéto veci sa naozaj nie sú etické, nemalo by sa to robiť. Je to mimoriadne neetické, keď je takéto niečo. No a ďalšia vec, že to samo o sebe príde mi ako mimoriadne infantilné, že by vôbec nejakú, že by Boris Kolár si nejakú už v tajnej službe vyjadril a vybavil, aby sledovala tajná služba jeho akože bývalú partnerku. To sa mi zdá fakt už s prepáčením ako trošku kontroverzné. Ja si fakt neviem predstaviť, keby som bol ja politikom a išiel za nejakým šéfom tajnej služby a špeciálne ho poprosil o tom, že milý šéf SIS, buď taký dobrý, proste zastrašuje moju partnerku s nejakými zamestnancami tajných služieb. Ja si neviem predstaviť, keby som ja bol nejaký bežný rádový zamestnanec tajnej služby, že by toto nejaký môj nadriadený odo mňa niečo vyžadoval, takže aby som ja pre Borisa Kolára robil to, že by som ako s autom zastrašoval tým nejakú jeho partnerku, že tým, že by som ju sledoval, že by som našiel takúto bizarnú úkol vôbec bol ochotný splniť, tak to sa mi príde fakt extrémny bizar. Takže toto už fakt, ako sa mi zdá, skutočne sešiero, toto podľa mňa nebude pravda, pretože toto už je trošku, veľa ľudí má trpí tzv. Paranoidnou poruchou osobnosti. Poruchou osobnosti skutočne trpí približne 20-30% ľudí. Nie je nič zvláštne, pokiaľ by si aj tá ako bývalá partnerka toho Borisa Kolára niečo namýšľala. To je úplne bežná vec, že ju niekto sleduje. To sú veľmi také časté poruchy osobnosti. To nie je ešte psychiatrická diagnóza, ale v dôsledku poruchy osobnosti môže takýmto veciam dochádzať. To je jedna vec. A druhá vec, pokiaľ je tá partnerka naozaj pravda, že s tým Zoroslavom Kolárom mala nejaké intenzívne vzťahy, ako ten Boris Kolár tvrdí, že mu teda ešte ten Zoroslav Kolár zaobstaral nejaké auto, neviem, za nejakých 130 000 eur, či koľko to, pokiaľ je to naozaj pravda, tak je to mimoriadne závažná vec a v takom prípade teda je jasné, však to je známa vec, že Slovenská informačná služba Zoroslava Kolára sleduje, takže tým pádom, pokiaľ jeho sleduje, tak asi aj tú partnerku nejako sa jej ujde, že ju sleduje, no tak ako to je asi logické. A taktiež pokiaľ ona nejaké ako fotografie nejakých vozidel tajnej služby, pokiaľ dá polícii, tak to ešte samo o sebe nie je dôkaz, že ju niekto sleduje, kto by od koho také fotografie mohla získať, ešte o nejakej tretej osoby mohla niečo získať, takéto fotografie a tak ďalej. To, ako, takéto veci sa mi, celé mi to trošku príde také pofiderné. Môžu nejaký čas ľudí, môže proste vedieť, môže byť nejaké verejné tajomstvo, že niektoré vozidlá patria Slovenskej informačnej služby, môže byť aj takáto informácia známa, že tak nejaké verejné tajomstvo a možno, že kdekoľvek môžete v Bratislave takéto auto stretnúť a si ho bude vyfotíte, keď ho na neho náhodou natrafíte a môže povedať, že nejaká tajná služba sleduje, ťažko povedať, ako to je len môj názor, celé mi to príde dosť také infantilné, vôbec takýto názor, aby si Boris Kolár vybavoval, aby jeho bývalú partnerku Kolár dosledoval, to sa mi zdá už akože fakt trošku pritiahnuté za vlasti a dosť taká infantilná teória. Mne osobne sa to nezdá. No ale potom nech médiá, nech sa sťažujú potom novinári v úvozovkách nezávislí, v úvozovkách nezávislí novinári a nezávislí médiá, nech sa potom naozaj sťažujú sami na seba, pokiaľ proste sa smia rodina nedostane do parlamentu a bude to. A nech sa sami seba pochvália novinári, že teda tu bude vládnuť Fico s Republikou a SNS budú zostavovať vládu tu. Akože to sa to kľudne môže stať. A nech si to teda užívajú novinári, čo si sami vytvorili, čo si sami navarili. Nech ich potom ide rozdrapiť, že tu
keď si teda vypestovali toho Roberta Fica, takúto vládu s Robertom Ficom, keď si ju chcú vypestovať, médiá nech si ju vypestujú a nech sa potom z toho radujú novinári a hotovo. Akože mne s tým, ako ja s tým problém nemám, ale novinári s tým problém budú mať a nech si sami sebe nastavia zrkadlo. Novinári, to je už ich vec. Len ako taká perlička taká zaujímavá, čo sa mne napríklad naozaj reálne stalo, že 15 metrov, akože po pohorí Tribež idem tam nejaké meditácie, som vyšiel robiť na pohorí Tribež, veľmi teda zaujímavé veci sú to. A akorát sa stalo, že nejakých 15 metrov nad hlavou mi preletel vrtuľník, vojenský vrtuľník, nejak, z nejakého cvičenia. No tak tiež si nebudem namýšľať, že ma nejaká armáda sleduje, alebo čo. Tak asi bola to dobrá taká zhoda okolností. No ale tak nebudem sa tváriť a sťažovať, že nebudem teraz trestné oznámenie podávať, že ma sleduje armáda. Takže tiež to bolo veľmi, veľmi zaujímavý vrtuľník, aj neviem, čo to aký, za aký model bol. Zo spodu to bolo úplne ako, že nemalo žiadne značenie zo spodu, žiadne písmeno, žiadne číslo. Neviem, takže tak. Ale naozaj to, ako bol to extrémne nízky prelet, a čo sa týka pravdepodobnosti, akože takýchto letov určite nie je nejako strašne extrémne veľa. Čiže v rámci cvičenia nejakého NATO alebo v rámci nejakých domácich. A napriek tomu sa teda stalo, že presne teda nado mnou, akože skutočne to bolo neuveriteľná presnosť, akože extrémne rýchly prelet a presne sme sa pretli, že úplne to bolo, takže to bolo len taká zaujímavosť. Takže naozaj je to také zvláštne, samotní novinári si protirečia, je to také dosť zvláštne. Samozrejme nechcem hádzať všetkých novinárov do jedného vreca, ale na jednej strane sa novinári tvária, že chcú demokratickú vládu a na strane druhej ako robia opak toho. A taktiež aj vidieť, že aké naozaj dvojaké kilometre majú aj média na jednotlivých politikov, ako jednému politikovi prepáčia obrovské aféry korupčné a iné, ako je napríklad Jan Budaj, absolútne sa tvárili, že novinári my sme nič nevideli, my sme nič nepočuli a na strane druhej, keď je to Boris Kolár, tak zrazu teda pokiaľ na neho niečo majú, tak automaticky s tým veľmi sa snažia maximálne to propagovať, maximálne z toho ťažiť. Takže to sú také zaujímavé, akože dvojaké tiež kilometre, ktoré sú spôsobené určite aj nejakými, aj tým, že aj mnohí v úvozovkách nezávislí novinári, ktorí veľmi nahlas hovoria, že akí sú nezávislí, v skutočnosti až takí nezávislí nie sú, akože určite sú tam veľmi silné zaujímavé skupiny. No ešte by som doplnil také veci, že ďalšia vec, ktorá je v médiách veľmi vážny problém, je obrovský cynizmus a absolútne a neschopnosť a akékoľvek empatie. A to je napríklad aj v súvislosti, že teda, keď tam už bola teda potička medzi tým Borisom Kolárom a aj to jeho bývalou partnerkou, tak tam vlastne trpelo najviac to dieťa. Že vlastne, že vôbec toto si zoberú na svedomie aj samotní novinári, že jednoducho úplne vlastne vynechajú z tej kauzy to najdôležitejšie a to toho najviac zraniteľného jedinca a to bolo to malé Batola. To je ten vážny problém, že toto sa mi tak, až také cynické a hyenistické mi to príde, že vlastne toho najzraniteľnejšieho z tej kauzy úplne vynecháme, lebo to sa nám nehodí. Že mi to príde až také vyložené cynické a necitlivé aj voči tomu dieťaťu a tak ďalej, že je to také akože až také hrubé mi to príde. Že až takto cynicky dokážu vytrhnúť z kontextu, úplne prekrútiť o 180 stupňov niektoré veci. Takže to je teda veľmi zvláštne, že teda to médiám nevadí, že teda z dvojmetrovej vzdialenosti bolo hodené nejaké dieťa, to je úplne v poriadku. A potom padlo na zem nejaké to dieťa, to je ako úplne v poriadku, že takto padlo. V tejto oblasti sme hrubí, necitliví, to nám absolútne nevadí, ale toto, že teda, za to, že teda tá žena hodila svoje vlastné dieťa tam o zem z 2 metrov, to je úplne ako v poriadku, to nám nevadí, ale za to, že potom za to dostala nejaké pár faciek, tá žena, že sa dopustila takéhoto činu, tak to už nám zrazu vadí, to už trochu prekrútime a povieme, že to je už týranie žien, lebo takže to mi príde trošku ako taký bizár a naozaj také zvláštne.
V súvislosti takisto so stranou Sme rodina, to nie, je veľmi zaujímavé. Celý svoj YouTube kanál vlastne vysvetľujem o téme korupčných škandálov v oblasti ochrany prírody a treba naozaj povedať, že strana Sme rodina v niektorých konkrétnych parametroch je v oblasti korupcie na tom podstatne lepšie ako strany Olano alebo SAS, pretože nehlasovali za návrh o tzv. Deforme národných parkov poslanca Šíbla, kde mu išlo len o jeho súkromný biznis. A naproti tomu Olano a strana SAS hlasovali. Takže ono to nie je také jednoduché. Takže môže byť aj toto užitá pomsta aj takýchto korupčných skupín za to, že aj tá strana Sme rodina nepodporila takéto zákony, takéhoto veľmi kontroverzného razenia. A to čo robia médiá, je neuveriteľná prasačina. To je ako neuveriteľný cynizmus a hyenizmus, pretože takýmto spôsobom, pokiaľ médiá budú takýmto spôsobom pristupovať ku svojej práci, tak to skutočne odradíme aj tých posledných slušných ľudí, ktorí chcú trochu bojovať proti tej korupcii, tak odradíme ich, aby aspoň trochu išli do politiky naozaj slušní ľudia, pretože predstavte si nejakého slušného, čestného človeka, ktorý chce v oblasti ochrany prírody, kde sa naozaj stovky miliónov kradnú, naozaj ročne. Keď takýto človek to tam bude čestný, človek, ktorý to bude chcieť tú korupciu prečistiť, a teraz tento človek čestný si môže byť istý, že jednoducho tak či onak nejaký v úvodzovkách nezávislí novinári niečo na neho vytiahnu a budú ho nejakým spôsobom pranierovať a budú ho sa snažiť kompromitovať. Na každého sa niečo nájde. Nikto nie je úplne bezchybný. A jednoducho už aj tých posledných slušných ľudí úplne demotivujeme. Potom sa nemôžeme čudovať, že prečo to tak tej politike vyzerá zle, ako to vyzerá, keď toto médiá robia. Médiá, že keď jednoducho raz budete v nemilosti médiá, v médií, tak jednoducho tak či onak si niekto na vás niečo nájde a budú vás teda veľmi aktívnu nenávisnú kampaň budú voči vám viesť a tak vás jednoducho zlikvidujú. A jednoducho, a to je úplne dokázateľné, že minimálne teda napríklad aktuality sú jednoznačne proste platené korupčnými skupinami v oblasti ochrany prírody, ktoré rozkrádajú tie eurofondy. To som už na svojom YouTube kanáli veľmi podrobne popísal a vysvetlil a niečo domov, aby som sa keby ešte aj v podstate viac bolo takých médií. Údajne slobodní a údajne nezávislí novinári si vždycky niečo na vás nájdu, pretože vôbec nie sú ani slobodní a ani nezávislí. Hlavne tí, ktorí to o sebe najviac hlasno tvrdia. No a ďalšia vec, čo nás šokovala, ak som to dobre pochopil, tak Štefan Hamran sa ešte vlastne v tom rozhovore veľmi mi to zvláštne, celý ten rozhovor mi prišiel taký veľmi zvláštny, tak keby mne to prišlo, ako keby sa nejako vopred dohodli Hamran s tým Braňom Závodským, ako by sa už dopredu si nahovorili nejaký scenár a od niekoho dopredu už dostali zadanie, že proste musíme Borisa Kolára za každú cenu zlikvidovať. Že mi to celé také zvláštne prišlo, že vôbec vlastne už len to samo o sebe je dosť bizarné, aby kvôli takéto kauze proste z policajného prezidenta do akejkoľvek relácie, len kvôli nejakej takéto jednej ako afére, ktorá až tak s nejakou ťažkou kriminalitou nesúvisí, tak len kvôli tomuto nejakého policajného prezidenta vôbec, už to je také čudné a podozrivé, volať to nejaké relácie a len kvôli tomu nejakú osobitnú reláciu robiť, už to samo o sebe je celkom slušný bizar. To je jedna vec. A ďalšia vec ešte, čo tam vlastne Hamran hovoril, tak je to vlastne, že je mu veľmi ľúto to, že vlastne tú potičku že prokurátorka tú potičku vyhodnotila len ako priestupok a nie ako trestný čin, že on sa strašne nad tým rozčuloval, ten Hamran tam, čo mi prišlo absolútne cez čiaru, že takýmto ako otvorene veľmi zaujatým spôsobom, akože ani trošičku náznak nejaký, ani sa nesnažil hrať na nejakého objektívneho vyšetrovateľa ten Hamran, ale úplne už objektívne, teda ani sa tým netajil to, že jednoducho je mimoriadne zaujatý voči tomu Borisovi Kolárovi, čo je už samo o sebe dosť zvláštne a dosť čudné, že ani sa len nesnažil hrať na niečo. Jednoducho tento úplne ako na rovinu povedal, že jednoducho svoju prácu čestne nerobí, to úplne na rovinu povedal ten ako policajný prezident Štefan Hamran. Tak to ma akože tiež už som úplne až vypolené oči mal z toho, keď som to počul, ako sa vyjadoval vôbec Štefan Hamran. Akože takýmto spôsobom, až mimoriadne bizarným.
to ešte nikdy ako doteraz ako relatívne racionálne na mňa pôsobil ten Štefan Hára, ako nejaký aspoň trochu na mňa pôsobil ako nejaký čestný policaj, ale teraz ako po tomto vystúpení a ja som ako úplne dostal ako úplne očarený, alebo teda úplne zdrevenený až z toho, keď som toto videl, že teda, že toto snad nemôže byť pravda. To, že sa nejakým politickým aférám vyjadruje ten Hamran, to je úplne v poriadku, pokiaľ sa Robert Fico jeho nejakým spôsobom ohovára alebo nejako ho osočuje, je úplne, je plné právo do Štefana Hamrana sa jednoducho nejakým spôsobom brániť. To je úplne v poriadku, doteraz to bolo úplne v poriadku, ale že sa takto čudne, ako veľmi proaktívne, až radioaktívne angažuje v takejto kauze, ktorá absolútne jednoducho to mali nejako nižší policajti, to mali by úplne bez problémov dokázali vyriešiť. A prečo sa tam nejaký úplne hierarchicky najvyšší nejaký politický nominant, policajný prezident toho ako mimoriadne radioaktívne angažuje, už to samo o sebe je ako naozaj veľmi čudné. Že tu naozaj teda nie je pochyb, že jednoducho Štefan Hamran dostal nejaký príkaz od neviem koho, no, otvorenú likvidáciu toho Borisa Kolára, čo sa mi nezdá úplne férová politická hra v rámci tejto ako predvolebnej kampane. Určite to nie je správne, nie je to férová hra. A tiež nehovorím, že ten Boris Kolár je, ako som už spomínal, nemyslím si len o pozitívne veci, ale na strane druhej nie je to ani len čisté zlo, asi ten Boris Kolár. No, takže na strane druhej vidíme naozaj Jána Budaja, ktorý jednu pozitívnu vec neurobil, samé zlo, všetko, neexistovala jedna tlačovka, kde by aspoň 10 klamstiev nepovedal a to médiám proste nevadí, to je podľa nich v poriadku, že také dvojaké metre alebo dvojaké kilometre. Takže toto je veľmi jasný signál, médiá dávajú, celej verejnosti médiá dávajú veľmi jasný signál, že pokiaľ vás chcú zlikvidovať tie médiá, tak vás jednoducho zlikvidujú. Proste pokiaľ si budete raz terčom tých médií, tak vás jednoducho zlikvidujú. Ako fakt neviem si predstaviť iný lepší spôsob, ako odradiť slušných ľudí ísť do politiky. Fakt neviem si to predstaviť. Že pokiaľ máme takéto hyeny novinárov, absolútne cynické, bez akékoľvek empatie novinárov, pokiaľ máme bez akékoľvek štipky, len trošku etiky, trošku slušnosti. Keď toto máme, tak kto, povedzte mi, kto aký slušný človek bude vôbec mať silu, energiu a vôbec odvahu ísť vôbec do politiky? Kto? Asi už viacej nepotrebujeme k tomu komentáru. No a vlastne ešte taký ďalší bizár je to, že tá teda partnerka Borisa Kolára na neho podáva trestné oznámenie za to, že teda je, dal teda údajne facku, tak trestné oznámenie za toto dáva na Borisa Kolára presne až po nejakých 12 rokoch si na to spomenula a to zaujímavé, že tesne pred voľbami, čo je dosť také zaujímavé, hej, že asi to nebude úplne náhoda takéto veci a ako len ťažko si možno predstaviť, že to bude niečo spontánne. Práve naopak, no ale vidíme, že médiá trošku inú prácu si robia, aj médiá určite lobistické skupiny platia a zvlášť tie médiá, ako sú Aktuality, Denník N, tak tam sú tiež naozaj dokázateľné, jasne dokázané, že jednoducho nie sú o nič slobodnejšie médiá ako tie médiá, ktoré sú platené, alebo teda, ktoré sú vlastnené Pentou napríklad, tam zase úplne iní oligarchovia v skutočnosti vnímam o mnoho väčšie nebezpečenstvo v Denníku N a Aktualitách, kde proste sú tí rôzni utajení sponzori a utajení všelijakí vlastníci a utajení všelijakí oligarchovia a finančné skupiny a lobistické skupiny sú ďaleko sofistikovanejšie utajené ako v prípade tých médií, ktoré sú vlastnené Pentou, kde je to úplne jasné, transparentné, kde naozaj viete, že o akej téme asi budú objektívne hovoriť a o akej nebudú. Proste automaticky, ak tam bude nejaký článok o téme zdravotníctva, tak už to musíte brať nejakú rezervu, pretože proste viete, že Penta podniká v zdravotníctve, to je jasné. A tak ďalej, ale v prípade toho denníka N alebo Aktuality, oni sa nahlas až tak nepriznajú to, že ich napríklad platí korupční rozkrádači eurofondov, že sú naozaj z rozkradnutých eurofondov platení združenie BROS a naozaj absolútne teda veľmi podrobné dôkazy v iných videách zverejňujem, čo sú absolútne nespochybniteľné dôkazy. Že to naozaj tak je a že nie sú to žiadne klebety, že nie sú to žiadne, nie je to žiadne ohováranie, ale je to reálny fakt. Takže to je tiež ako taká zaujímavosť. No.
Takže po 12 rokoch, presne tesne pred voľbami si spomenúť, že ste dostali od niekoho facku, to je mimoriadne zaujímavé, to ako ma mimoriadne oslovilo takáto vec. No a vidíme, že ešte teda ako cynicky a naozaj veľmi necitlivo, cynicky a hyenisticky, ako s týmito informáciami zaobchádzajú médiá. Takže... Ale zase na strane druhej nechcem úplne všetkých novinárov hádzať do jedného vreca a nie všetky médiá, pretože niektoré sa zachovali lepšie, iné horšie, samozrejme, takže asi tak. Ďalšia dôležitá vec je to, že prečo vlastne tá verzia tej Richterovej nie je dôveryhodná, je to, že prečo nepodala trestné oznámenie hneď, ako sa to jednoducho stalo, či už v Spojených štátoch, alebo potom tuto doma na Slovensku. Že to je naozaj dosť zvláštne, že, a naozaj to nepôsobí tá jej verzia dôveryhodne. Ďalšia vec, že zaujímavé, že médiá ani nezverejnili informácie, že na základe čoho začal Hamran vyšetrovať Borisa Kolára. Nevieme, na základe čoho konal, či niektoré časti, vieme, že tam nejaká aj tá samotná Richterová podávala nejaké trestné oznámenie, ale zdá sa akoby z časti niektorých tých veciach ďalších, za ktoré je vyšetrovaný Boris Kolár, konal Hamran na základe tzv. Ex offo. V prípade, že by konal takto pred voľbami ten Hamran na základe ex offo, tak to by z etického hľadiska bolo veľmi vážny prehrešok. A už by to skutočne hraničilo aj s trestným činom zneužitie právomoci verejného činiteľa. To už by bolo veľmi vážna vec, to už dúfam, že až do takéhoto extrému nejde. A je to možné, že práve presne aj z tohoto dôvodu strana PS teraz podáva ešte trestné oznámenie dodatočne, aby to možno nebolo také nápadné, ale v skutočnosti ako prvý to trestné začal konať ešte predtým samotný Hamran, ale dosť možné, že aby sa to tak zakamuflovalo, lebo to už by bolo naozaj ako hraničia s trestným činom zneužitie právomoci verejného činiteľa, tak možno, že požiadal stranu PS o to, aby podala trestné oznámenie. Dokonca na internete však samotný denník SME to zverejnil, že teda sa stretol so stranou PS s vysokými predstaviteľmi strany PS sa stretol na nejakej akcii aj samotný Hamran. To znamená, že tam prepojenie je tam určite veľmi významné a práve preto to pôsobí mimoriadne nedôveryhodne. A tiež, keď aj teda nepodala to trestné oznámenie, ale prečo práve tú Richterovú to tesne pred voľbami napadlo takéto informácie zverejniť, že teda údajne mala s Borisom Kolárom nejaké problémy. To je veľmi zaujímavé, že prečo až po 12 rokov si na to spomenula a snaží sa to zverejňovať. Takže to je tiež dosť čudné, že prečo až teraz s tým pred médiá prišla a nie predtým. A tiež je veľmi zaujímavé, že ako sa niekedy aj teda médiá sa tvária, že teda Zoroslava Kolára nemajú veľmi radi na strane jednej, ale na strane druhej sa aj niekedy spoja tie záujmy nejakého Zoroslava Kolára a nejakých tzv. Nezávislých novinárov, ktorí v skutočnosti až takí nezávislí nie sú, len tak navonok vystupujú. Takže asi tak... Aby som nekritizoval len novinárov, tak sú to aj ďalší politici, ktorí si na tom moc nepríjemne až prihrievajú polievočku na tejto téme, takže je to tiež mimoriadne necitlivé a mimoriadne neempatické ešte na tejto kauze si prihrievať polievočku na takýchto veciach. Ja viem, že teda či už političky ako Romana Tabak a nejaká Nikolsonová, tak to sú dve političky, ktoré ako majú IQ nejakých 60%, takže oni za to nemôžu, ale myslím si, že naozaj ostatní politici tak aspoň niečo v hlave majú a nepáči sa mi to, že si až takto ako, že sa až takto cynicky vyžívajú na nešťastí druhého človeka. To je naozaj mimoriadne necitlivé, mimoriadne neempatické. Neviem, no, tak samozrejme, ja mám trošku iné morálne kritériá ako iní ľudia, hej, takže každý to nejako inak vidíme. Chápem, že nejaký politik, ktorý nemá nejaké morálne zásady, tak jemu to môže byť nejako ukradnuté, hej, ešte keď je niekto na zemi, ešte si do neho kúpnem, prečo nie.
Je to také sexy, keď si to môžem do niekoho kopnúť, kto už je raz na zemi. Takže niekto to môže takto vnímať. Ja osobne zase naopak som empatický človek a ja sa v tom osobne nevyžívam.